Welcome to Dubai. Je paráda, pekné to tu je. Sú oni pre teba takým predobrazom toho, že takto má vyzerať manželstvo? Určite áno. Ja som presvedčený, že takto to má vyzerať. Proste už prejdú tie roky, môže to upadať, ale proste príde takáto vec a sa to znova upevní. Poď, tínedžer. Ja som presvedčený o tom, že budem to robiť tak, ako rodičia mňa vychovali, tak budem vychovávať vlastne aj ja možno syna. Mne keď syn povedal Marci, že čakajú babu, no ja som akože... To bolo akože, akože pekné, akože jednoducho som na to čakala už roky, lebo sú spolu 9 rokov a teraz to prišlo, takže som bola veľmi šťastná. No, seru ste. Čaute. Čau. No čo? Jako sa máte? Ja super. Viem, ja. Pozrite, sedíme. No, pozrite sa, koho tu máme. Koho tam máte? Je toto možné? No, my sme na toho vnúčika strašne dlho čakali a sme veľmi radi, že prišiel ešte pred odletom a ja som strašne šťastná. To bol najkrajší môj darček, okrem iných darčekov, akože toto bolo nádherné volačo. A spí? No, teraz papal. No, stále papa. Však je veľký, tak nech sa napapá. No. No, je to neopísateľný pocit. Ja som strašné emócie vo mne to vzbudilo a až slzy mi vypadli. Nádherný pocit. Čau, ahojte. Krásneho máme vnúka, ne? Také ako celý ja. Už sa na ňo tešíme. Dubaj je veľmi krásny a ešte aj teraz, keď som tu s manželom a je zdravý, a tak sa to tak ináč vníma. Berieš to tak, že akoby tou transplantáciou aj taká, akoby no, taká nová etapa života začala? Áno. Si šťastná, že si to urobila? Mhm, veľmi. Čo to urobilo s vašim vzťahom? No, je to utúženie toho vzťahu a toto asi naštartovalo na ten ďalší život. On by to mal zažiť každý po niekoľkých rokoch manželstva. Nie, že sa rozvádzať, ale zažiť takýto reštart a to človeka nakopne na ďalšie roky, na ďalších 30 rokov vážne. Ty si akčný typ, také, potrebuješ no, vzrušiť život. Áno. Proste. No, ja som stále akčná. A ty si aj adrenalinová trošku? Trošku, no. Fakt? No, tak. No. A to máte tiež spoločné s mužom? Nie, nie, on sa bojí. Takže znovu bojko, hej? On sa bojí, nie, nie. No, bojíš sa? Bojím, ale s tebou sa nebojím. Aj na vrchu sveta ísť. Serus, serus. Niečo spomínala tak veľmi placho doma, že ale ja by som si možno taký adrenalín dal. No. Kam ti absolvovať, trúfam si povedať, jeden z najatraktívnejších adrenalinových zážitkov na svete. On sa koná práve v Dubaji a musím ti povedať, že do Dubaja kvôli nemu cestujú ľudia z celého sveta. Poviem ti jedinú vec. Ty budeš lietať nad Dubajom. Si za to súhlasíš? Samozrejme, áno. Idem do toho. Majte sa pekne a užívajte si jeden druhého. Babka a detko. Ďakujeme. Dobre, ďakujeme ti. Pozdravujeme. No, super, no uvidíme, čo to so mnou urobí, ja neviem. Čože je to oproti tej operácii mojej?
To je nič. Toto je nič. Ready to fly. No, ready. Ready. Super. Enjoy, Dana. Please. Stand up in the box. Yeah? Ah. Slovakia? Áno, Slovakia. Yeah? Už letí moja Danka. Ako si prijal to rozhodnutie, že mama to ide byť? No, ja som bol z toho úplne mimo, že niečo sa bude takéto diať, že kús zo seba dá otcovi, aby mohol pokračovať ďalej v živote. To bolo niečo neuveriteľné. A na jednej stránke som bol rád, na druhej strane som sa strašne bál, že čo keď náhodou niečo. Čo keď jej to zoberú a dopadne ešte horšie, než bol on predtým. To je také, no. Ty si mala ale potom ešte vlastne reoperáciu. Uh-huh. Mala som krvácanie. Boli sme na iske. Jeho hneď ráno z iske, deň po operácii, brali na izbu a ja som tam ešte zostala, lebo akože mala som to krvácanie, takže ja som išla hneď znova na reoperáciu na 2,5 hodiny. Ma čistili. Boli to bolesti strašné, ale... Hej? Uh-huh. Boli. Stále na to myslím, že... Vlastne, že to, čo si nechala urobiť, že si nechala niečo zobrať, odrezať, zobrať to a dala to mne. Len preto, aby mi bolo dobre. Mám, aké to bolo? Super, paráda, výborne. Moja najodvážnejšia manželka. Ešte nás toho čaká veľa. Boli časy, ako jeho nebavilo nič. On koľkokrát povedal, že sa chcel odstreliť. Ako... To bolo strašné. On bol tak psychicky na dne. Všetko sme zažili spolu, všetko. Aj to dobré, aj to zlé. No, teraz prežívame to dobre, to veselé. Romantika. No. Pre mňa je to chlap, akože, ktorý ma má ozaj rád. On by mi dal teraz aj modré z neba. Fakt. Je to správny chlap môjho života. Môžeme to tak aj povedať, že našli sme sa, rozumieme si a... Dúfam, že už bude ten život nás len krásny. Let me be your hero. Danka je pre mňa všetky. Preto som si vás zobral, že mal som ho vtedy rád, mám ho rád a hovorím, že po tých 32 rokoch, teraz čo urobila pre mňa, to má mňa a nás dvoch to znovu naštartovalo. To znamená, že už sa tešíme sa z každého jedného dňa. Would you cry? If you saw me crying. To, čo si pre mňa urobila, to, že si mi dala tú obličku. To znamená pre mňa strašne veľa, mami. Však víš, aký som bol zdravý. Dala si mi chuť do života. Fakt, akože, odteraz budeme stále spolu. A som rád, že si mi pomohla, že tým, že si mi dala obličku, že si mi vrátila život. Aj radosť do života. Fakt strašne si to vážim. Asi som najcennejší človek na svete. Dobre. Ja som bola veľmi rada, že ti môžem pomôcť. Aspoň takto. Ja som ti tú obličku darovala s láskou a dúfam, že zdraví prežijeme ešte veľa takýchto krásnych chvíľ, ako sú teraz tieto. Aj v kruhu našej rozrastajúcej sa krásnej rodiny. Jo. Ja ti za to všetko pekne ďakujem.